Ahojte, vítajte pri mojom novom videu a keďže je konečne vonku pekné počasie, tak sme sa s priateľom rozhodli si spraviť piknik vonku v tráve. Šika som nám zabalila samé zdravé veci. Prvotný plán môjho menu bolo, že ako prvé spravím sendvič s avokádom a ujeným lososom, ale pán pri pokladni v Tesku mi povedal, že ten losos nemá kód, takže mi ho nemôže predať. Takže som bez lososa, ale vynašla som sa, doma som si našla šunku kuráciu, tak som tam dala jeden blatok, aby to nebolo také, že bez mesa. Ja už teda nie som mesový typ, ale za to môj chlap viedol meso od rána do večera. Ako dezert je chia puding s borúvkami a kokosovým mliekom. Neviem, ako sa povedia borúvky po slovensky, takže borúvky. Dúfam, že si užijete tento deň s nami a inšpirujem vás tiež k nejakému obedíku na tráve v prírode. Tak sa majte, ahojte. ¿Qué pasó? ¿Y tú qué me decías? Que yo nunca podría. Pues mira que aquí estoy, trayendo guapería. Con el Sambo 21 vengo suave y vacilando. Y a todo el mundo aquí estoy invitando. Na sandvič budeme potrebovať bielkovinový chlieb, jarnú cibulku, citrón, avokádo, kuraciu šunku alebo udeného lososa a koreniny. Avokádo si rozkrojím a dám do misky. Nadrobno nasekáme cibulku a pridáme ju k avokádu. Avokádo roztlačíme vidličkou. Pridáme citrón a koreniny a všetko spolu zamiešame. Avokádo si natríme na chlebík, pridáme šunku alebo lososa a medzi tým si nakrájame pažitku a zdravý sendvič máme pripravený. Na puding budeme potrebovať kokosové mlieko, borúvky a chia semiačka. Do hrnca pridáme kokosové mlieko, chia semienka, ovsené vločky na zahustenie a miešame, dokým nám puding nezhustne. Puding prichystáme do pohára, dozdobíme borúvkami a necháme ostať v chladničke.